keď som sa dozvedel, že na test bude mať Subaru Outback, tak som sa hrozne potešil, pretože podľa mňa je to možno aj to najlepšie kombi na svete. A prečo si to myslím? No kvôli tomu, že napríklad teraz idem 60 po takejto ceste. A vôbec to necítim, len je tu vec, ktorá mi tak trošku kazí moju radosť. A to síce, že úplne rovnaké auto až na farbu už testoval Karol, ale tak nemohol vám predsa povedať všetko. Napríklad to, ako toto auto skvelo jazdí aj na asfalte. Podvozok, ktorý je absolútne komfortný. Aha, tam vám to už povedal, hej? Nevadí? Je to predsa milión ďalších vecí. Napríklad vám určite nepovedal, aký je Outback výborný v teréne a hlavne pri krížení náprav. Ako si Outback poradí v takomto krížení? Dobre, tak možno povedal. No dobré, ale tak určite vám nespomínal ten funkčný dizajn Subaru Outback a hlavne túto zadnú linku, ktorá je potiahnutá o niečo vyššie, než je to bežné. A tým pádom, keď do vás narazí nejaké veľké SUVčko, tak ste v totálnom bezpečí. Keď si všimnete tú zadnú časť, tak ona je asi v reálnej výške, ako je väčšina dnešných obrovských SUV. Tak fajn, dobre, ale nespomenul vám určite tieto výborné strešné lyžny, ktoré viete takto jednoducho modulovať na strešný nosík. Si za pár sekúnd zabezpečíte priečniky. To je, myslíte vážne. No ale určite vám nič nepovedal o tomto 561 litrovom kufri, kde si môžete sklápať z neho aj zadné sedadlá a taktiež tu máte takéto obrovské dvojité. No a práve vďaka absencii akejkoľvek elektrifikácie máte k dispozícii takýto úložný priestor. Tak sedenie vzadu. Pozrite sa na to, kráľovský rázvor 275 cm, brutálne veľa priestoru na kolená, na nohy, na hlavu. Máme tu USBčka, vyhrievanie všetkých štyroch sedadiel. Je to možné toto? Ale isto vám zabudol ukázať, že tu máme tento veľký nový stredový dotykový displej, ktorý pripomína smartfón, máte tu bezdrôtový CarPlay. Tiež v celom interiéri sú použité oveľa lepšie kvalitnejšie, lepšie spracovaný, až prémiovo pôsobiaci interiér. A nechajte ma hádať, určite vám povedal aj o tom, že tu je atmosférický 2,5 litrový boxer štvorvalec, ktorý nemá akúkoľvek elektrifikáciu, má výkon 169 koní, 252 Nm, v meste je tá spotreba vyššia cez 10 litrov, ale na okreskách sa viete dostať aj pod 8. Aj za nejakých 7,5, ale treba veľmi jemne. Ja fakt neviem, čo vám o tomto aute povedať. Jazdil, motor povedal, interiér povedal. Čo ja mám proste urobiť s tým autom? Áno, presne tak. Karol nebol v piesku. A trošičku problém s pieskom je to, že inak je to ešte horší povrch ako napríklad taký sneh a že na Slovensku to nie je úplne najbežnejšia prekážka. Lenže hej, práve sme na Slovensku a je tu piesok, čiže nikdy neviete, čo sa môže stať. A hlavne, tu už som bol aj s Foresterom, na ktorého video si môžete kliknúť dole v popise, no a vtedy som skončil presne pri tomto kríku. Otázkou teda je, že či dokáže Outback prekonať svojho väčšieho súrodenca. Musím hneď takto na začiatok pripomenúť, že podobne ako pri Foresteri, aj tu máme obuté úplne obyčajné cestné pneumatiky, čo na takéto podmienky nie je celkom ideálne. Každopádne ale máme tu špičkový Subaru pohon všetkých štyroch kolies a hlavne tu máme aj X-Mode, čiže teraz ho dám do režimu sneh terén, čo je teda ten stredný, potom ešte tu máme hlboký sneh a bahno, asi aj ten budeme potrebovať, ale tak poďme to vyskúšať, teda idem na mierny plyn, idem sa ešte ani nejako šialene rozbiehať, teraz to idem vyskúšať tak, že keby žijeme v nejakej rozprávke, tak by to takto prešiel, už počujeme, že Lineartronic, ako sa volá prevodovka v tomto aute, sa začína namáhať, ale akože ideme celkom, už sme takmer na úrovni Foresteru. Povedal by som, že sme momentálne, že úplne na rovnakom mieste, akože štveráme sa po milimetroch vyššie a vyššie. Už sme prekonali Forester? Prekonali sme Forester! Dobre, tak teraz sa už zahrávame, dobre, tak to už nejdem ďalej pokúšať, tak zídime teda dole. A medzi tým vám môžem povedať 4, teda kľúčové vlastnosti X-Modu. Prvou je to, že upravuje fungovanie plynového pedálu, a to síce tak, že väčšia časť z neho je taká veľmi necitlivá, podobná ako keď máte auto napríklad v takom ekorežime. A je to kvôli tomu, aby ste zbytočne neprehrábavali kolesami. Druhou dôležitou je prevodovka, pretože máme tu bezstupňový Lineartronic, ktorý ale sa tvári, že má 8 stupňov, ale tak musím skonštatovať, že na v podstate CVT prevodovku sa správa veľmi kultivovane, neučí v kuse a tak podobne. Na
stanici, keď máte nejaké stúpeň, no tak tie otačky vyskočia zrazu vyššie, ale inak je naozaj veľmi dobre spracovaný. Ale v teréne je práve takáto prevodovka výhodou, pretože dokáže lepšie prenášať ten krútiaci moment, ktorý mimochodom nie je až taký vysoký v prípade tohto auta. Každopádne ideme to vyskúšať druhýkrát, teraz trošku dynamickejšie a cítim, že mi dovoluje oveľa väčší preklz. Prosím! Čože? Ale toto ma nenechaj zapadnúť. Pomôž si nejako. Poď. Ono to nabrá znova tempo. Ja sa poseriem z toho auta. Čo ti šíbe? Ono to vyšlo! Ono to vyšlo celý kopec! Na sneh a terén. Ja odpadnem. Čože? Ja som sa ani nedostal k posledným dvom bodom tohto auta, že prečo ten X-Mod funguje. Ono to normálne s prstom v nose vyšlo. Čo sa zbláznil? Jak? Jak? Rodinné kombi. A s prstom v nose. To auto sa dobre zapotilo, ale vyšlo to. Toto je neuveriteľné. Ešte to poďme potvrdiť tým výjazdom v tom najbrutálnejšom režime. A 10 z 10. Dobre. Opäť cítim, že mi dovolí oveľa väčší preklz. Máme teraz aj vyššiu rýchlosť, čiže by to teraz už mali zvládnuť. Teraz aj počujete tá prevodovka, ak si dala iný prevod. Toto je akože dobre, musím ja veľa korigovať na volante, musí auto veľa vytačať ten boxer pod kapotou, ale ideme. Opäť opakujem túto, prosím ťa, nezostan stať. Ja mám pásy miesto pneumatík? Toto je akoby nič? To je super toto. Akože akurát som nad tým rozmýšľal, aj sme mali takú pauzičku, že najlepšie kombi na svete, že existuje napríklad také M3 Touring, lenže to je dosť pre mňa a pre väčšinu z nás asi nedosiahnutelná liga. No tak toto auto, aby som netrebol blbosť teraz, tak začína od 41 tisíc, čo je na takýto kusisko auta podľa mňa super. Máte tu že brutálne veľa výbavy a v podstate všetkých tých ďalších výbav si už priplácate iba také, že kožený interiér, panoramatické strešné okno, krajšie disky a podobné, ale všetky tie základné veci, prečo to auto je super, tu sú od začiatku. Táto naša výbava stojí 48 500 eur, čo je stále akože mega cena, pretože je tu úplne že všetko, čo by som mohol kedy potrebovať. Je tu 21 cm svetlá výška. Vy môžete mať chatu na chopku a dostanete sa tam s týmto autom. Teraz si ešte inak môžete pozrieť aj to, ako funguje regulovanie zjazdu s kopcov. Som nadšený, ja to idem asi kružiť celý deň, kým tu fakt nezapadnem. Ale priatelia, Subaru Outback 10 z 10. Toto v Karolom videu neuvidíte. Ak sa vám toto video páčilo, dajte odber a like, napíšte mi dole do komentáru, že ako sa vám páčil Outback, no a ja sa s vami vidím pri ďalšom videu. Čaute.